Pozor, zaujímavá správa. 9 z 10 svetových vedeckých kapacít našlo to správne miesto na bývanie. Vedci zistili, že domov v blízkosti prírody posilní váš psychický stav. Zároveň je na dosah všetkému, čo potrebujete ku každodennému životu. Máte preto čas na svoju rodinu a záľuby. Vedci zároveň zistili, že 111 metrov štvorcových užitkovej plochy poskytuje dostatok miesta a komfortu, aby ste sa vyhli klaustrofóbii, no na druhej strane netrpíte stresom, ako dokážete celý dom upratať. 400 metrov štvorcových pozemku vám poskytuje dostatočný priestor na kardiocvičenie. Môžete tak udržiavať v kondícii telo i myseľ. Silu po cvičení môžete opäť nabrať napríklad pri grilovačke s priateľmi. A to všetko pri zapadajúcom slnku. Zabudol som povedať to najdôležitejšie. Toto miesto sa nachádza v Dvorníkoch a volá sa Bývanie pod Ráblom. Ak chcete vedieť viac o výsledkoch výskumu, kontaktujte našu maklérku. Ona vám na osobnej prehliadke vypíše recept na šťastný život.